Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, v súlade so zákonom o rokovacom poriadku nasleduje hodina otázok, ktorú týmto otváram. Poslanci písomne položili otázky dovčera do 12. hodiny. Vyžrebovaných bolo 73 otázok na predsedu vlády a 123 otázok na členov vlády. Overovatelia schôdze vyžrebovali potom ich poradie. Zároveň vás chcem informovať, že predseda vlády pán Robert Fico sa písomne z rokovania ospravedlnil a svojím zastupovaním poveril podpredsedu vlády a ministra obrany pána Roberta Kaliňáka, ktorého týmto prosím, aby oznámil, kto z členov vlády bude odpovedať na otázky za neprítomných členov vlády. Neprítomný je minister financií Slovenskej republiky Ladislav Kamenický, zastupuje ho podpredseda vlády pre plán obnovy a odolnosti a využívania eurofondov Peter Kmec. Minister školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky pán Tomáš Drucker, zastupuje ho podpredseda vlády pre plán obnovy a odolnosti s využitím eurofondov pán Peter Kmec. Minister zahraničných vecí a európskych záležitostí Juraj Blanár, zastupuje ho podpredsednička vlády a ministerka hospodárstva pani Denisa Saková. Takže vás poprosím, pán vicepremiér, aby ste v limite 15 minút odpovedali na nasledujúce otázky. Tá prvá je od pána poslanca Hazuchu a znie takto. Vážený pán predseda vlády, Ivan Korčok primitívne zaútočil na Petra Pellegriniho a prirovnal ho k psovi, ktorý počúva pána, čím mal pravdepodobne na mysli vás. Preto sa chcem spýtať, kto bol lepším členom vašej vlády v rokoch 2016 až 2018, Peter Pellegrini alebo Ivan Korčok? Ďalej to samozrejme dotiahol Peter Pellegrini a človek, ktorý potrebuje len, aby bol v nejakej funkcii, sa dať do služieb Igora Matoviča, to je samo o sebe veľkou výpovednou vetou. Ďalšia otázka je od pani poslankyne Plevíkovej a znie. Vážený pán predseda vlády, súhlasíte s krokmi ministra obrany, teda s rokovaniami z USA o kúpe obranného systému Patriot? Aby som v tejto otázke zahlásil konflikt záujmov. Skúste odpovedať, ako by odpovedal Robert Fico. Áno. Ja by som mu pripravil následovný materiál. V zásade treba povedať, že pred chvíľkou skončil výbor Národnej rady pre kontrolu činnosti vojenského spravodajstva, kde som mal možnosť o tomto rozprávať. V zúženej forme môžem informovať aj vás. Žiadny z účastníkov, ani Rusko, ani Ukrajina, nezískali tzv. Nadvládu, vzdušnú nadvládu nad daným územím. Preto vlastne hlavná tá časť je sústredená na pozemné vojsko. Z toho nám vyplýva, že ak chceme niekedy ochrániť Slovensko spôsobom, ktorý by zodpovedal článku 3 Severoatlantickej aliancie, to znamená, musíme najprv byť schopní chrániť vlastné územie sami a mali by sme sa pohybovať na nejakej formuli 30+30, čiže 30+30 dní, aj so zásobami, aj s výbavou, aj so všetkým, aby sme boli schopní nejakým spôsobom odolávať, je potom evidentné, že musíme sa teda ísť taktikou nevpustenia nepriateľa na naše územie, ktoré najprv je potrebné zabezpečiť tým, že mu nedovolíme, aby mohol mať vzdušnú prevahu na našom území. Ani 14 F-16 a ani 18, ani 24 nemusí byť schopné toto zabezpečiť. Preto vlastne najväčšou ochranou je vždy protivzdušná ochrana. Bývalá vláda vyrokovala, myslím, jeden začiatok nejakého nákupu s izraelskou firmou, systém sa volá Barak, a tento systém je systém stredného dosahu. Zároveň spustila diskusie s poľskou stranou pre systémy krátkeho dosahu, to je ale priamo, by som povedal, na boisku. Nie je to protiraketová ochrana. A my prehodnocujeme ešte ďalšie dve ponuky, ktoré prišli z Nemecka a ešte otázka korejskej ponuky, ale na konci dňa sa veľmi rýchlo rozhodneme. Ale našou prioritou vlády, o ktorej presviečam aj pána predsedu vlády, je, ak má mať Slovensko niečo masívne, musí to byť protivzdušná obrana. Len vtedy dokážeme sa spoľahnúť na geografický relief Slovenska, na pripravenosť našich pozemných síl a ďalších možností, ktoré ukazujú na Ukrajine, aké dôležité to je, aby súper nemal túto vzdušnú nadvládu. A práve ten systém má byť pokrytý minimálne 6 batériami stredného doletu, ale 2, 3 aj dlhého doletu, ktoré reprezentujú systémy, ako je napríklad Patriot alebo Iris-T. Ja som zásadne proti tomu, aby naša protivzdušná ochrana bola orientovaná len na strategické ciele, ktoré má chrániť, to isté, je to jedna z dôležitých úloh, ale občania si platia protivzdušnú ochranu, my musíme chrániť aj civilné ciele. Preto vlastne protivzdušná ochrana má byť proste čo najmasívnejšia a možno až nadštandardná, keď použijem to slovíčko. To je pre mňa rozhodujúce. Kritizovali ste zmluvy, ktoré uzatvorila predchádzajúca vláda, napríklad s Ukrajinou na výrobu húfnic, a chcem sa spýtať, že akých ďalších, nazvem to kostlivcov, ste ešte vytiahli zo skrine, aké ďalšie nezdrovnalosti ste po minulej vláde ešte našli na svojom rezorte. Ďakujem. Ale som presvedčený, že podľa toho, čo predchádzajúca vláda hovorila, mali sme dostať 700 miliónov za MiG-29 a za AS 300, 500 miliónov z Európskej únie. Dnes už vieme, že Európska únia nám žiadnych 500 miliónov nepošle. Zatiaľ sa nehovorí dokonca ani o desiatkách miliónov. Je to nejakých pár miliónov na tento rok, možno 5 alebo 6 za nejaké
predchádzajúce vojenské pomoci, čiže naozaj došlo tu vlastne k odstráneniu spôsobilosti vojenských, ktoré nie sú nahradené ani príjmami, ani peniazmi, ani novými zbraňovými systémami. V tejto súvislosti ale môžem zodpovedne povedať, že situácia napríklad vo firme, ktorá je známa, Konštrukcia Defense, je mimoriadne kritická, pretože záväzky, ktorým sa zaviazali, vlastne sú jednak neplnené a ani ich nedokážeme v tejto chvíli podľa situácie, ktorá tam bola, splniť. Nikto v tejto chvíli z ozbrojených síl nemá záujem o využívanie služieb tejto spoločnosti v oblasti servisu, pretože sa technika vracia pokazenejšie, ako tam odišla. Čiže toto bude asi takým, by som povedal, veľkým problémom, aj rizikom zahraničnej reputácie a ohrozenia zahraničnej reputácie, pretože práve Konštrukcia je tá, ktorá mala vystupovať intenzívne aj v zmluve pri 8x8, aj pri zmluve na pásové transportéry, samozrejme na hufnice Zuzana, ktoré sú financovaní zahraničnými partnermi, kde je už dnes jasné, že termín nedodržíme. Bojujeme s tým, aby sme vedeli navýšiť kapacity a s tým, že namiesto výroby sa skôr naše obranné podniky prezentovali realitnou činnosťou, teda predajom majetku, aby nahrádzali svoje zlé príjmy zo samotnej činnosti. Ďakujem veľmi pekne a prejdeme k odpovediam členov vlády na otázky poslancov podľa vyžrebovaného poradia. A tá prvá otázka je od pána poslanca Čelára. Tá otázka je na pána vicepremiéra Kmeca a znie: veľa sa hovorí o pláne obnovy a odolnosti. Slovensko podľa vyjadrení predchádzajúcich vlád patrí popredná priečka v EÚ pri jeho implementácii. Ktoré sú najviac problematické opatrenia v pláne obnovy a prečo? Veľmi málo týchto finančných zdrojov bude plynúť do regiónov. Pripravujeme tzv. Semafor investičných projektov. To, čo žiadajú regióny, ako je napríklad, aby do tých zelených projektov išli predovšetkým investície do zateplovania budov alebo rodinných domov, tam je veľmi málo peňazí. Takže veľa peňazí sa vyčleňovalo na také projekty, ako boli reforma národných parkov a skupovanie pozemkov, a potom sa musíme pozrieť aj na to, aby sme stále čo najviac peňazí dostali do regiónov a pre potreby občanov a hlavne k skvalitneniu verejných služieb. Tak musíme prejsť na ďalšiu, ktorá je od pani poslankyni Veslárovej a je na ministerku zdravotníctva pani Dolinkovú a znie: vážená pani ministerka Dolinková, v programovom vyhlásení vlády ste sľubovali, že vláda v čo najkratšom čase rozhodne o finálnej podobe Národnej univerzitnej nemocnice v Bratislave. Prešlo už 100 dní od vzniku vašej vlády. Aká bude teda finálna podoba Národnej univerzitnej nemocnice v Bratislave? Ministerstvo zdravotníctva aktuálne ešte finalizuje analytické práce na podkladoch pre ďalšie rozhodovanie, na ktorých pracujeme už dlhšie. Po zohľadnení všetkých odborných pripomienok, auditu lôžkového fondu a personálnych zdrojov vykonáme potrebné kroky, aby vláda mohla v čo najkratšom čase rozhodnúť o finálnej podobe novej Národnej univerzitnej nemocnice v Bratislave. Pani ministerka, ja by som sa ale predsa len opýtala, či máte nejaký konkrétny termín, lebo v najkratšom čase to je veľmi široký pojem. Či nám viete k tomu niečo viacej bližšie povedať teda? Keďže sme si zaviazali rozhodnúť v rámci krátkodobých priorít, čiže malo by to byť do obdobia pol roka, tak ja verím, že v prvom kvartáli tohto roku 2024 príjmeme na vláde rozhodnutie. Ideme na otázku číslo 3, ktorá je od poslanca Mažgúta, ktorého v sále vidím, je na ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí pána Blanára, ktorého zastupuje pani ministerka hospodárstva Denisa Saková. A otázka znie: vážený pán minister, pri nedávnej návšteve Rumunska ste vychválil starostlivosť tamojšej vlády o slovenských krajanov. Médiá však priniesli informáciu, že komunita Slovákov v Rumunsku upadá, ľudí z roka na rok ubúda. Tak kde je pravda? Rumunský parlament dokonca vyhlásil 25. máj ako deň slovenského jazyka. Je pravdou, že komunita Slovákov žijúcich v Rumunsku čelí problémom, jej rady sa stenšujú pre nízku pôrodnosť a aj kvôli odchodu mladých ľudí do zahraničia. Napriek tomu sa asi 10 000 tamojších našich krajanov snaží udržať komunitu aktívnu a aj vďaka tradíciám a kultúre, ktoré si stále pestujú. Otázku číslo 4 od pani poslankyne Plevikovej, opäť na ministra zahraničných vecí a európskych záležitostí, ktorého zastupuje pani ministerka hospodárstva, a tá otázka znie: vážený pán minister, pripojí sa Slovensko k rozhodnutiu niektorých západných štátov pozastaviť financovanie agentúry OSN pre palestínskych utečencov? A ak nie, tak prečo? Môžem potvrdiť, že Slovenská republika na rok 2024 neposkytla a aktuálne ani neplánuje poskytnúť žiadne príspevky pre agentúru OSN pre palestínskych utečencov. V minulosti sme prispievali na fungovanie tejto agentúry nepravidelne formou dobrovoľných príspevkov, vtedy, keď to dovolili rozpočtové možnosti rezortu. Táto organizácia OSN funguje už od roku 1948 a stará sa o potreby 2 miliónov hľadujúcich palestínskych utečencov v Gaze a len samotnej Gaze zamestnáva 13 000 ľudí, prevádzkuje školy, zdravotnícke zariadenia a zabezpečuje distribúciu humanitárnej pomoci vrátane potravín, vody či liekov. Takže nejde len o nejakú bezvýznamnú mimovládnu organizáciu. Na druhej strane obvinenia, ktoré vzniesol Izrael, že 12 zamestnancov tejto agentúry sa podieľalo, respektíve vedeli o pripravovanom útoku Hamasu na Izrael, sú naozaj vážne a je potrebné ich detálne vyšetriť. Preto
Preto aj generálny tajomník OSN Antonio Guterres rozhodol o spustení procesu nezávislého vyšetrovania tohto prípadu. Ako vidí ďalšie humanitárne zásobovanie pre palestínsky ľud, alebo či má pán minister informácie o aktuálnom stave civilistov, ktorí sú mimo domovov, ale verím, že aj o tomto bude diskusia na výbore pre európske záležitosti niekedy na budúce za účasti pána ministra. Otázka číslo 6 od pani poslankyne Záborskej na ministerku zdravotníctva pani Dolinkovú. A tá otázka znie: nezávislosť rozhodnutí vo verejnej správe priamo závisí od nezávislosti prostredia, v ktorom sa pripravujú podklady pre takéto rozhodnutia. Ako môže verejnosť dôverovať ministerstvu zdravotníctva, že urobí nezávislé rozhodnutie o národnej nemocnici, ktorá má slúžiť občanom celého Slovenska, ak podklady pre toto rozhodnutie boli financované a priamo ovplyvňované súkromným hráčom v zdravotníctve Penta Hospitals International, ktorého záujmy vo vzťahu k Národnej univerzitnej nemocnici sú v priamom rozpore so záujmami štátu? Tedajšieho ministra zdravotníctva v máji 2023 začalo pracovať na dopytovom a kapacitnom modeli potrieb nemocničnej starostlivosti v Bratislavskom samosprávnom kraji. K tomuto sa vláda odborníkov zaviazala aj v rámci programového vyhlásenia vlády a toto plnenie minister zdravotníctva aj odpočtoval v odpočte programového vyhlásenia vlády na strane 29 v rámci implementácie optimalizácie siete nemocníc s detailom na Bratislavský samosprávny kraj. Je nevyhnutné postaviť rozhodovanie o tak vážnej veci na kvalitnom argumentáriu. Nakoľko išlo o rozsiahlu a komplexnú problematiku a interné analytické kapacity ministerstva boli plne dedikované implementácii optimalizácie siete nemocníc a príprave rozpočtu, bolo ministrovi odporúčané pre zachovanie nezávislosti a vysokej miery expertízy osloviť medzinárodnú poradenskú spoločnosť. Oslovená bola aj spoločnosť BCG s ročnými tržbami celosvetovo na úrovne približne 12 miliard dolárov, nakoľko práve táto medzinárodná konzultačná spoločnosť v minulosti obdobný model pre potreby stratifikácie nemocníc pripravovala ešte v roku 2016, čo zakladalo predpoklad pre krátky čas dodania a elimináciu potrieb z dlhavej tvorby základov modelu s vysokým časovým a personálnym zaťažením analytického útvaru ministerstva zdravotníctva. Nezávislosť a expertíza renomovanej medzinárodnej spoločnosti navyše zabezpečí akceptáciu a nespochybniteľnosť výsledkov poskytovateľa. Obdobnú analýzu pre svoje interné potreby plánovania ďalšieho rozvoja si v tom čase objednal aj iný subjekt, čo umožnilo významné finančné úspory pre vypracovanie takejto analýzy pre ministerstvo zdravotníctva. Takéto zmluvné vzťahy sú vecou súkromných spoločností. Ministerstvo zdravotníctva pritom dbalo o to, aby zmluvne a aj procesne bola zabezpečená kvalita a nezávislosť výstupu, ktorý bol dodaný Ministerstvu zdravotníctva Slovenskej republiky. Problematika koncovej univerzitnej nemocnice v Bratislave, zodpovedajúca štandardom špičkovej medicíny 21. storočia, je pre ministerstvo kľúčová. V súvislosti so vzdelávaním novej generácie zdravotníkov je potrebné zabezpečiť moderné a inovatívne priestory nielen na liečbu pacientov, ale aj na vzdelávanie medikov, sestier a ďalších zdravotníckych pracovníkov. Pani ministerka, ako je možné, že sa ministerstvo v zmluve so zhotoviteľom analýzy firmou BSG zaviazalo, že výstupy, ktoré firma BSH poskytne ministerstvu, nebude následne ministerstvo poskytovať tretím osobám, avšak na druhej strane ministerstvo v zmluve súhlasilo s tým, že firma BSG uzatvorí podobnú zmluvu s iným subjektom, čiže treťou osobou, o ktorej dnes vieme, že to bola Penta, čo umožnilo firme BCG sprístupniť Pente citlivé a strategické informácie o zdravotnom systéme nášho štátu, konkrétne finančné reporty nemocníc, ktoré sú v pôsobnosti ministerstva zdravotníctva. Zverejníme všetky potrebné údaje, tak ako aby to bolo v súlade so zmluvou, a nemám informácie a vedomosť o tom, že by sme nejakým spôsobom vynášali také informácie, ktoré by neboli dostupné nejakej tretej strane. Ďalšia otázka je od pána poslanca. Otázka na ministerku hospodárstva, pani Denisu Sakovú, ktorá znie: pani ministerka Saková, aké boli hlavné problémy, ktoré spomínali zástupcovia automobilového priemyslu na spoločnom stretnutí, ktoré ste zorganizovala? Hlavné problémy, ktoré nám adresovali v rámci automobilového a autobatériového priemyslu, boli nasledovné. Bolo to neustále sa meniace legislatívne prostredie, ktorého sme boli svedkami posledného 3,5 roka. Ďalšími problémami sú zdĺhavé povolovacie procesy, ktorým čelia na Slovensku. Niekedy je to v priemere 300 dní a zvyknutí sú v rámci štátov Európskej únie zhruba na 80 až 90 dňové povolovacie procesy. Samozrejme aj veľká byrokracia. Následne nám adresovali výzvy, ako sú nedostupnosť pracovnej sily alebo nedostatočná kvalifikácia pracovnej sily. Veľmi vysoké vstupy, nákladové vstupy, čo sa týka cien energií, ale aj veľká inflácia, ktorá im ovplyvňuje ich vstupy do výroby. Ďalšími problémami a tými markantnými, ktorými sme sa zaoberali aj na osobitných stretnutiach, bolo odpadové hospodárstvo a hlavne nútená zmena zákonov, ktoré sú v pôsobnosti Ministerstva životného prostredia. Rokovali aj s ministrom životného prostredia. Potrebná je zmena legislatívy aj v oblasti recyklácie, pretože Slovensko absolútne nespĺňa KPIs, ktorým
vyjadrením sa zaviazalo a keby aj mohli niektoré komponenty recyklovať v rámci výroby, tak to zo zákona nie je možné. Pokiaľ to nepodchytíme v nasledujúcich 3-4 rokoch, tak existencia automobilovej výroby na Slovensku bude veľmi otázna. Tak prejdeme na otázku číslo 9 od pána poslanca Cecha na vicepremiéra pre plán obnovy a odolnosti pána Petra Kmeca a tá otázka znie. Veľa sa hovorí o pláne obnovy a odolnosti. Slovensko podľa vyjadrení predchádzajúcich vlád patrí popredná priečka v EÚ pri jeho implementácii. Bývalá podpredsednička vlády bola menovaná ako podpredsednička vlády pre plán obnovy a využívanie eurofondov, lenže kompetenčný zákon jej tejto kompetencie nedal. Na základe čoho potom vykonávala svoju funkciu? Sekcia plánu obnovy pôvodne vznikla na ministerstve financií, potom rozpadom Matovičovej vlády. Táto sekcia bola presunutá na úrad vlády, keď sa predsedom vlády stal Eduard Heger a vznikom úradníckej vlády bola v rozpore s kompetenčným zákonom vytvorená funkcia podpredsedničky vlády pre plán obnovy a čerpanie eurofondov a dá sa povedať, že táto funkcia vznikla v rozpore so zákonom. Úradnícka vláda nemala kompetenciu meniť kompetenčný zákon, takže táto funkcia vznikla iba zmenou štatútu v rámci úradu vlády. Ideme na otázku číslo 10 od pani poslankyni Lašákovej na ministra práce, sociálnych vecí a rodiny pána Tomáša a otázka znie. Pán minister, čo hovoríte na to, že kvôli obštrukciám zo strany opozičných poslancov nie je možné prijímať zákony z dielne Ministerstva práce? Je to strašné. Ideme na otázku číslo 11 od pána poslanca Čelára na podpredsedu vlády pre plán obnovy a odolnosti pána Kmeca. A tá otázka znie. Veľa sa hovorí o pláne obnovy a odolnosti. Slovensku podľa vyjadrení predchádzajúcich vlád patrí popredná priečka v EÚ pri jeho implementácii. Jednou z kompetencií podpredsedu vlády Holého bol aj audit a schvaľovanie konzultačných zmluv. Ako bola táto kompetencia vykonávaná a kde sa teraz posunula? Aký je stav týchto zmluv? A musím povedať, že prebieha veľmi dôsledné šetrenie zo strany Najvyššieho kontrolného úradu a týka sa to nielen konzultačných zmluv, ale aj stavebného úradu, aj agentúry pre nájomné bývanie a v neposlednom rade aj novoprenajatého priestoru v priestoroch Lakeside, obchodných priestorov blízko jazera Kuchajda. Čakáme na záverečnú správu a potom samozrejme budeme sa k tomu vyjadrovať aj z pozície môjho úradu. Pán poslanec Bartek áno a jeho otázka je na ministra vnútra, pána Šutaja Eštoka a znie. Pán minister, pred voľbami sa hovorilo o luxusnom vozovom parku bývalého policajného prezidenta Hamrana. Môžete prosím povedať, akým zisteniam ste dospeli po audite v tejto oblasti? Auditujeme stále ten Augiašov chliev, ale čo sa nám podarilo už zatiaľ nájsť, je to, čo je tak veľmi jednoduché nájdené a to sú auta. Tak začneme od roku 2021, kedy na výnimku z verejného obstarávania boli zakúpené pre potreby pána Hamrana primárne 4 kusy BMW X4 v červenej koži Alcantara. Rovnako bol zakúpený luxusný automobil Lexus RX 450H, rovnako na výnimku. V roku 2022 bol rovnako na výnimku dvakrát obstarané motorové vozidlo, aké iné BMW 530D a dvakrát BMW X3, rovnako pre potreby pána Hamrana, Mikulca a ďalších. V 2022 to bolo rovnako 5x 540i BMW a jedno 530D BMW na výnimku. V roku 2023, aby aj pán Odor z toho niečo mal, 4x BMW 530D a jedno ešte BMW X3. Tak teraz nie je nákup, ale výpožička od firmy, ktorú si prosím zapamätajte, volá sa Effective Cars. Myslím si, že vo verejnom priestore a pri orgánoch činných trestnom konaní toto meno ešte bude veľa behať, veľa zaznie vo verejnom priestore v rámci rôznych schém, aké si títo ľudia prichystali. Tak od tejto firmy si kto iný ako naši papaláši, pán Mikulec s pánom Hamranom požičali poriadne BMW 740D X-Drive. Chcel by som sa možno aj opýtať, aby sme zadelili litere zákona a uspokojili možno aj opozičných poslancov, či nový pán policajný prezident taktiež potrebuje takéto luxusné značky a vozidlá pre svoj výkon, alebo mu stačí aj niečo skromnejšie. Ďakujem. Policajti budú mať také autá, ktoré budú efektívne, hospodárne, ktoré potrebujú. Takže pán poslanec, odpoveď na vašu otázku, nie. Takéto časy skončili. Ešte je čas na jednu otázku od pani poslankyne Mesterovej na ministerku kultúry Martinu Šimkovičovu a tá otázka znie. Ste presvedčená, že vaše vysielanie v TV Slovan je v súlade so zákonom? Ako sa staviate k podaniu poslanky Národnej rady v tejto veci? Dokedy plánujete ako ministerka vysielať reláciu na jednej súkromnej televízii? Prosím, pani ministerka.
robiť nič. Pokiaľ si niekto myslí, že používanie sociálnych sietí alebo špeciálnych platformiem na šírenie audiovizuálneho záznamu existujú a pôsobia v slovenskom éteri v rozpore so zákonom, má možnosť podať podnet na Radu pre mediálne služby. Táto rada určite prešetrí zákonnosť alebo nezákonnosť používania sociálnych sietí. V tom prípade ale bude musieť rovnako prešetriť najmenej 2,5 milióna aktívnych užívateľov sociálnych sietí na Slovensku. V opačnom prípade by som to mohla považovať za diskrimináciu mojej osoby, porušenie mojich ľudských a občianskych práv týkajúcich sa slobody prejavu. Čas na hodinu otázok uplynul. Ďakujeme vám veľmi pekne.